Ahojte všetci, vítam vás na mojom YouTube kanáli Fakty v skratke. Dnes si niečo povieme o bizarných zákonoch. Viete si predstaviť, že niekde je nelegálne pomenovať psa po politikovi, alebo že by ste mohli dostať pokutu za to, že ste v noci vyvenčili psa v pyžame a ešte pritom spievali? No to ešte nie je všetko. Pripravte sa na poriadnu dávku smiechu a údivu, pretože dnes vám prezradím tie najbizarnejšie zákony, ktoré som vám zhrnula v skratke. Tak sa pripútajte a poďme na to. Každý štát má svoje zákony. Samozrejme, tie zákony v každej krajine sa dosť odlišujú a keď vstupujete do nejakej krajiny, tak by ste sa mali prv dozvedieť, aké zákony v danej krajine majú, aby sa vám potom nestalo, že sa dostanete do nejakých komplikácií s políciou. Francúzsko patrí medzi jednu z najnavštevovanejších krajín, je to krajina módy a romantiky. Ale mali by ste teda vedieť pred návštevou, že je zakázané umývať auto v nedeľu. A ešte zábavnejšie je to, že v tomto štáte v niektorých regiónoch nesmiete pomenovať prasa Napoleon. Možno, že sa obávajú, že by prasatá začali cítiť, že sú moc dôležité a začali by štrajkovať za lepšie životné podmienky. A napríklad takom Bavorsku nesmiete variť knedle mikrovlnke. Predstavte si ten šok, keď by sa bavorská babička dozvedela, že niekto takto zneužíva tradičné jedlo. Zase v Taliansku je zakázané krmiť holuby. Ale okrem toho, že je zakázané krmiť holuby, by ste mali vedieť, že okrem toho, že Taliansko je teda veľmi známe svojou zmrzlinou, tak s touto zmrzlinou nesmiete ale chodiť po ulici. Totižto sa môže ľahko stať, že vás zastavia policajti a dajú vám za to pokutu. Jeden z bizarnejších faktov, ktorý si moc neviem predstaviť, ako by v reáli fungoval, ale je takýto zákon vo Švajčiarsku. Je tu totižto zakázané splachovať záchod po 22. hodine. To znamená, že keby náhodou nebodaj potrebujete ísť v noci na WC, tak musíte byť veľmi opatrní, aby ste pritom nezobudili susedov. Je to naozaj bizarné. Keď sa presunieme za oceán, teda do Spojených štátov, tak tu v niektorých štátoch je zakázané loviť aligátora z lietadla. Čo si neviem predstaviť, že niekto aligátora loví z lietadla, ale tak možno v niektorých tých oblastiach je to bežné a neviem presne z akého dôvodu je to zakázané. Ale ešte viac bizarnejšie je to, že v niektorých týchto štátoch je zakázané, aby žena jazdila na bicykli v nohaviciach. Čo si neviem úplne predstaviť. Neviem si napríklad predstaviť, že by som pracovala, niekde v sklade a že by som do roboty ráno musela ísť na bicykli a proste v sukni, príde mi to dosť vtipné. Jeden zo zaujímavých zákonov je aj v Kanade, kedy v niektorých provinciách je zakázané robiť snehové gule. Takže si moc neviem predstaviť to, že vlastne deti by sa napríklad gulovali a že by prišli policajti a začali by deťom rozdávať pokuty. Takže si myslím, že v týchto štátoch si asi moc detí zábavy neužijú. V niektorých štátoch sveta je naozaj zakázané aj falošne spievať, takže ak nie ste moc dobrým spevákom, tak to neodporúčam. Takýchto zákonov ale vo svete nájdeme o mnoho viac. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber a zdieľať ho so svojimi priateľmi. Ak poznáte nejaký ďalší absurdný zákon, napíšte mi do komentárov, možno ho zahrniem do ďalšieho videa. A pamätajte, aj keď je svet plný bizarných pravidel, vždy si nájdete čas na smiech a zábavu. A teraz už vážne, prosím, nepokúšajte sa žiaden z týchto zákonov porušiť. Mohli by ste skončiť za mrežami a to by bola naozaj škoda. Alebo, ešte horšie, mohli by ste sa dostať do debaty s francúzskym farmárom o správnom mene pre jeho zviera. Teda pre jeho prasa.